po uliciach, oplzlo nadávajú vládnym politikom. A ja už len čakám, kedy sa táto frustrácia, tak intenzívne prehlbovaná denníkom N, Smečkom či aktualitami, pretaví do vraždy niektorého z popredných vládnych politikov. A to nepreháňam ani milimeter. Už konečne odíde! Všetci Fico je kokot! Všetci Fico! Skurvy syn Fico! Robert Fico! Nesúhlasím s politikou vlády. A preto ste sa pred mesiacom rozhodol čo? Veď sú likvidované mass media. Prečo RTVS je napadaná? Prečo sú ľudia mazak je prečo vyhodení z funkcie? Tú vinu, ktorú progresívci nesú, tú vinu, ktorú nesú všetky liberálne médiá, nikdy nezmijú.